videjka z Rico's Royal. Kde si ideme zahrať hry? Čo iné randy v Clash Royale chcete robiť? A chcel by som sa dostať do tých arej pre čempiónky. No tak. Tak poďme na to, nie? Ak by sme, tak to nie je úplne lepšie. Tak, poď mini Peka, ukáž, čo je v tebe. Bang! To bol hit, ktorý nemusel padnúť. Tak iba jeden hit, to nie je zase také zlé. Poď mini Peka. Another one? Bang! Mini Peka, ale loguje mi automaticky. Ňoňk. Yes! Dá si o jeden hit menej. 1, 2, 3, to by dal štvrtý, a nedá si štvrtý. To bol zlý play pre mňa. Mega najsilnejší tón. Ďalší! Kam to brudal? Koľko edikov použil? Brud má koľko edikov? Nič, nevyšlo to. Musím získať ešte 8 tých koruniek, tak to získam dneska. Oj, zlý. Myslím, aj tá verka prežije. Paráda. Mahoga, tak tu dám skatoníkov a to zrýchlíme to tempo. Príska na Dianske by mohlo stačiť. To postačí na defend bez problému. Toto logneme. No teraz som do Skeleton Army. Kamo, koľko má bro elíko? No tak vieš, jak to zahrám taktok. Ať to rieši problém tá verka sama.
Hehe. Nemá dopte šipy, to som využil teraz veľmi dobrými hitmi. Tam to zahrám veľmi pofiderne. Potom tu zahrať logom a takto, ale ne. Tesla! Let's go, Tesla to defendí skelici. Poďme, let's go. Nie, nemám log, mám log. Rýchlo do útoku, princeska na rýchlo. Dve princesky na stranu. Ona dá dole, bude prvá, nebude prvá. Minipeka musí zachráňovať, to nezachráni Minipeka už. Proste bro tam placeuje tak veľa kariet za sekundu. No má po taverke. To bude masívny log. Tak to už asi neduje. No, tak on si dá na druhú taverku. No bro, proste nič nevie, iba spamuje karty. Čo lepšie povedať na toto? Jedna trofej. Ojojoj. Ešte reálne prepadnem toľko trofejí. Toto nenapadlo, čo urobím. Čo má rovno po prvej taverke? Jeden down, bang, druhý down, bang, tretí down. Nie, po ňom. Tak sa to nemá hrať, princeska, to bol zlý play od teba. No po taverke. Dám skelíkov ešte rýchlo do útoku. Haňa. To využijeme takto jednoduchým tričetom. Zapája rýchlo, tam dáme double Minipeku. No, konečne som tu vyhral hru. To mi trvalo dlho. Ale ideme si robiť mini PT openingos. Je skalíko, mám splnený quest.
sa mi hodí zrovna, potrebujem na nej kartičky. Čo je to za Česku? Neviem ani, otvorím to rýchlo. Hej, tu mám taký ďalší reward, trojito. Dneska nás čaká dobrý, nečaká nás zapäť, kurník. Potrebujem 2 na to kartičky. Si robí zo mňa srandičku. Tak si zatiaľ pošetríme. Toto semka dáme, toto objedneme. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. A čau, čau. Čau, čau.